Čaute, dneska tu máme Coca-Cola versus Menta. Budeme celý vlhký. Natras to. Máte to nezažer! Daj to tam všetko, všetko, úplne všetko. Nie, poď. Po všetkom. Všetko. Daj to tam, daj to. Ale to je jedno, ako poklám. Nechce to vybuchnúť. Všetko. Lukáš. Dobre, tak dobre. No, daj to tam! Nie toto! Hej, kameraman, dones mi oné vrchnák. Nie ty, ten druhý buzera. No, dones to! Teraz to pomiešame. Škoda, že nemáme viac mentoty. Dobre, tak to nejde, to by bolo... Kurva. Tak všetko z videa, no vypni.